Po dvoch týždňoch ste sa opäť dočkali tých najčerstvejších noviniek z IT sveta a máte sa na čo tešiť. Dnes to bude nabité novými telefónmi, hernými konzolami či inými zaujímavosťami. Chcete vedieť viac? Ostaňte s nami. Po mesiacoch dohadov Microsoft predstavil novú generáciu hernej konzoly, ktorá sa stane nástupcom súčasného Xboxu. Novú verziu budeme poznať pod názvom Xbox One. V útrobách nájdeme najnovšiu techniku vrátane výkonného 8-jadrového procesora a rýchleho bezdrôtového internetu. Novinkou je aj HDMI vstup, ktorý umožní priame napojenie konzoly na satelitný či káblový set-top box. 40 zmien tiež prešiel ovládač, ktorý je štandardným príslušenstvom ku konzole. Na druhej strane Xbox One prináša aj negatívne správy. Najvážnejšou z nich je chýbajúca spätná kompatibilita s hrami určenými pre súčasnú konzolu. Dôvodom je zmena architektúry čipu. Nová konzola od Microsoftu je špecifická aj po softvérovej stránke. Disponuje až 3 operačnými systémami, ktoré fungujú paralelne. Zásadných inovácií sa tiež dočkalo ovládanie. Dôraz sa kládol najmä na gestá a ovládanie hlasom. Domáca obrazovka nápadne pripomína moderné prostredie z Windows 8. Xbox One sa má dostať do predaja ešte v tomto roku. Korejský Samsung počas podujatia Display Week 2013 prezentoval niekoľko zaujímavých inovácií. Niektoré si už našli svoje uplatnenie v produktoch, ďalšie na to ešte iba čakajú. K videniu bol napríklad progresívny 4,9-palcový displej, ktorý je súčasťou špičkového smartfónu Galaxy S4. Zobrazuje v rozlíšení plného HD. Demonštroval tiež obrý 85-palcový LCD televízor, ktorý sa môže pochváliť rozlíšením 3840 na 2160 obrazových bodov. Samsung zároveň oznámil, že plánuje do prenosných počítačov osadiť 13,3-palcový displej s neobvykle vysokým rozlíšením, prekonaním aj notebook Apple MacBook Pro s Retina displejom. Novinka od Samsungu ponúkne konfiguráciu s vyše 3000 obrazovými bodmi na šírku. Japonská firma Sharp zaujala oznámením, že ponúkne vlastné displeje s vysokým rozlíšením. Mohli by sa uplatniť práve v notebookoch, ale aj rôznych tabletoch. Sú založené na technológii IGZO. Tieto displeje sú známe predovšetkým nízkou spotrebou. K dispozícii bude najmä 14-palcový a 15,6-palcový model s veľmi vysokým rozlíšením. Výrobca Sharp plánuje odštartovať produkciu nových displejov v priebehu júna tohto roka. Microsoft doteraz označoval dôležitú aktualizáciu systému Windows 8 ako projekt Blue. Uniknuté zostavenia však naznačovali, že nepôjde o finálny názov. Uvedenú skutočnosť už potvrdila aj samotná spoločnosť. Projekt Blue bude známy ako Windows 8.1. Softvérová spoločnosť zároveň potvrdila, že aktualizáciu najnovšej osmičky získajú jej súčasní používatelia zadarmo. Bude dostupná prostredníctvom oficiálneho obchodu Windows Store. Ten je súčasťou najnovšieho Windows a aktuálne vo svojej databáze má cez 70 000 aplikácií. Podrobnejšie bude aktualizácia systému Windows 8 predstavená koncom budúceho mesiaca v rámci vývojárskej konferencie Build. Na nej bude uvoľnená testovacia zostava k bezplatnému vyskúšaniu. Finálna verzia Windows 8.1 by sa mohla dostať k používateľom ešte v tomto kalendárnom roku. Rewind YouTube style. Google pri príležitosti 8. narodenín YouTube sprístupnil pre slovenských používateľov tzv. Partnerský program. Pre Slovákov to znamená možnosť zarobiť si na odovzdanom autorskom videu. Novinka je ďalšou iniciatívou v rámci programu Google na Slovensku NUOTU, ktorý bol predstavený ešte začiatkom roka.
Do nového programu sa môže zapojiť každý používateľ, ktorý vo svojom profile v časti nastavenie kanála požiada o speňaženie. Postup je potom pomerne jednoduchý. Stačí na YouTube nahrať originálne video, ktoré nebude porušovať podmienky služby. Ak ho následne vzhliadne dostatočné množstvo používateľov, YouTube sa s vami podelí o príjmy z reklamy, ktorá sa pri prehrávaní videa zobrazí priamo vo videu alebo vedľa neho. Momentálne však nie je jasné, koľko vzhliadnutí musí mať video, aby jeho autor dostal nejakú odmenu a tiež ani to, v akej výške bude. Samotné príjmy budú podľa informácií na YouTube závisieť od dvoch kľúčových faktorov, typu a ceny reklám, ktoré sa zobrazujú pri vašich videách. Služba na ukladanie fotografií a videí Flickr od spoločnosti Yahoo prešla veľkým redizajnom, ktorý zo sebou priniesol aj zopár významných zmien, vrátane radikálneho zvýšenia úložného priestoru. Nový dizajn služby je oveľa čistejší a prehľadnejší, pričom dôraz sa kladie na fotografie. Tie ponovom zaberajú najväčšiu časť obrazovky a zobrazujú sa hneď vo veľkom rozlíšení prispôsobenom podľa zobrazovacej obrazovky. Yahoo tiež zachovalo možnosť jednotlivé fotky komentovať či zdieľať cez rôzne sociálne siete. Významnou zmenou je tiež rozšírenie bezplatného úložného priestoru pre fotky až na 1 terabajt. Pre ilustráciu, na Flickr si teraz môžete nahrať približne 437 tisíc fotiek v dnes bežnom rozlíšení 8 megapixelov. Pri Yahoo ešte ostaneme. Spoločnosť v priebehu týždňa kúpila za 1,1 miliardy amerických dolárov, teda približne 855 miliónov eur, známu blogerskú sieť Tumblr. Yahoo sa zameral na Tumblr najmä kvôli ohromnej používateľskej základni. Od založenia tejto siete v roku 2007 sa jej mesačná návštevnosť vyšplhala na 67 miliónov prezretí v apríli tohto roka. Z toho 18 miliónov prístupov bolo len z mobilných zariadení. Samotný Tumblr je obľúbený hlavne medzi mladými ľuďmi, čo zvyšuje význam tejto akvizície. Šéfka Yahoo Marisa Majerová totiž verí, že toto spojenie priláka Yahoo nových používateľov. Fínsky výrobca Nokia v Londýne predstavil novú vlajkovú loď portfólia Lumia, ktorá prináša želané konštrukčné zmeny. Novinka má hliníkový rám, telotenké 8 mm a solidnú hmotnosť necelých 140 gramov. Disponuje pritom displejom s uhlopriečkou 4,5 palca a HD rozlíšením. Operačný systém Windows Phone 8 poháňa v prípade Nokia Lumia 925 dvojjadrový procesor s taktom 1,5 GHz. Súčasný fínsky top model je vybavený 8-megapixelovým fotoaparátom s dvojitým LED bleskom a objektívom, ktorý si má lepšie poradiť so zlými svetelnými podmienkami. Cenovka novinky je rozumných 469 eur. Predaj sa začne v júni. Nokia sa v uplynulých dňoch činila a oznámila novinku Asha 501, ktorá je prvým prírastkom novej generácie smartfónov rodiny Asha. Prichádza s dizajnom podobným high-endovým Lumiám, ktoré bežia na systéme Windows Phone. Lacná Asha 501 ponúkne v kompaktnom tele trojpalcový displej, 4 GB pamäte a samozrejme Wi-Fi pripojenie. Novinka sa tiež píši úplne novým a prepracovaným prostredím. Silnou zbraňou by mala byť aj cena pod 100 dolárov. Nokia Asha 501 príde v pestrých farbách na trh v priebehu budúceho mesiaca. Nebuďte smutní, na dnes je to všetko, ale o 14 dní sme samozrejme späť s ďalšími nadúpanými novinkami, ktoré vám nesmú újsť. Teším sa na vás.